Kam sa tak ponáhľate? Idem si kúpiť topánky. A kde kúpiť topánky? Topánky dostať vo všetkých predajniach obuvy. Teda nie v mliekárniach? Nie v mliekárniach, vo všetkých predajniach obuvy. A kam sa vy ponáhľate? Idem po mlieko. A kde dostať kúpiť mlieko? Mlieko dostať kúpiť v mliekárniach. A tak teda nie v predajniach obuvy. Nie, mlieko dostať kúpiť v mliekárniach. To by sme si mali všetci zapamätať. Mlieko dostať kúpiť v mliekárniach. A topánky v každej predajni obuvy. A teraz dovolte mi, aby som uviedol najslávnejšiu hviezdu sveta, Zoru Kolínsku. Je to ona! Áno, áno, áno. Nájdi bod, kde ľudí nie, nájdi bod, kde budem smieť. Malý bod, čo bodá iba láskou. Kabát hoď a zdvihni prúd, štíhli prúd a nebom prúd. Dočiahneš až do mrakov, tak skús ho nájsť, ten prúdik v tráve. Kabát hoď a stoj, čo stojí. Nájdi bod, kde budeš môj, len môj. Už utajená láska striehne. Láska utajená bojí sa svojho mena. Bojí sa, že ho celé vyslovím. Láska, neboj sa, ja rátam s tým. S. Ritardando di grave. Čo je toto? Čo je toto? To je pyžamo. Aké pyžamo? To je pyžamový kabát. Ale mám k tomu aj komplet. Pyžamové nohavice, pozrite. To je z toho istého materiálu, vidíte to? No nehnevajte sa, my si to tu nacvičíme celé starostlivo a vy si potom zabudnete vyzliec pyžamo. Je to napísané, aby si ten slobodný človek nemohol dovoliť nosiť pod frakom pyžamo. No tak je to Keď vy napísané. prídete domov, tak kým sa vy vyzlečíte, ja už budem dávno A chrápať. čo domov? Tu sme v televízii, tu nie sme doma. Prosím vás, ľudia od nás očakávajú perfektne pripravené show. No áno, to bolo perfektne pripravené. Naše show je vôbec perfektne pripravené. My sme mali aj choreografa. No. A tancovali sme pred chvíľou. To sme Viete, na čo tancovali? narážam? To neviem. No narážam na ten váš tanec. To bolo show? No nehnevajte sa, veď som používal správne krokové variácie. Okrem toho som mal aj vynikajúce držanie tela.
Ale pri tanci nejde o držanie tela, pri tanci ide o výraz tváre. Tí ľudia musia na vás cítiť, že máte radosť zo života, že tých ľudí máte rád. Tí ľudia musia cítiť, rozumiete? Čo má mať, akú radosť zo života má mať, keď vidím, že vám trčí pyžamo spod kabáta? No tak, to, že ste to oznámili všetkým ľuďom pri televízoroch, to považujem nie za trapas, ale za také amatérstvo. Za amatérstvo. To samozrejme, lebo viete, ako ste sa mali zachovať? Nie. Pozrite sa, keď sa kolegovi toaletný defekt. Áno. Tak mu to nenápadne musíte naznačiť, ale nenápadne, ja vás to naučím. A? Urobte si nejaký toaletný defekt. No dobre, tak aby som si... Tak nemusíte si hneď dávať dolu nohavice. Nejaký normálny toaletný defekt. Tak urobte vy mne toaletný defekt, ja sa nevidím takto. No ukážte, tak čo ja viem, no napríklad košela, no tak podívajte sa, takto vám vytiahnem trošku a pozrite sa, takto vám nadrapnem košelu, vidíte to? Čo? Pozrite sa. No. No a už je tu toaletný defekt. Tomuto vy vravíte toaletný defekt? Veď to si nikto nevšimne z tých divákov, to vôbec... Pozrite sa, keď vám chcem nadrapiť košelu, tak to potom urobím poriadne a už je to defekt toaletný. Tak, ďakujem vám, tak pardon, áno, vy takto myslíte, takto? Áno, samozrejme. A prosím, a keď vám tú košelu roztrhnem až takto, tak to už potom začína hraničiť priamo s trapasom. No tak ukážte. No, práve to vám chcem dokázať. Vidíte to? Pozrite sa. No prosím. Teraz si všimnite, máte na sebe nejaký toaletný defekt. Tak ja si to nevšimám. A dávajte pozor. Pardon. A teraz tancujeme popri sebe. Áno. Áno. Nikto nič nezbadá. Nikto nič nezbadá, hej? Vtedy, keď ja vám to jemne naznačím. Dávajte pozor a tancujte so mnou. Lam, Ja, lam, pardon, áno. lam. Lam. No. A ja mám toaletný defekt, hej, lam. Čo urobím ja, ako vás spolutancujúci? Budete sa nadšene a úprimne dívať do kamery. To je samozrejme, to je moja občianská povinnosť ako baletného umelca. Ale zároveň vám jemne musím naznačiť váš toaletný defekt. No? Asi takto. Košela. Prosím? Tak vy sa nemôžete opýtať tak otvorene, prosím. A čo máme robiť? No vy musíte tiež tak, aby to ľudia nezbadali. Čo je? Ešte raz, tak dávajte pozor. No, ja... Raz, dva, tri. No, ja vám to naznačím. Košeľa. Čo mám s ňou robiť? Tak to ja neviem, ja som si splnil svoju kolegiálnu povinnosť, ja som vám oznámil, čo máte s košelou a to už si vyrobte, čo chcete. No a čo s tým vašim pyžamom tu? No tak, to ste mali urobiť presne to isté. Dávajte pozor, preskúšame si to. Pozor. Takže teraz toaletný defekt máte vy. Tak. A vy ma máte upozorniť. Tak pozor. Raz, dva, tri. No. Košela. A to je práve chyba, pretože vy ste mali povedať pyžamo. Takže vždy treba povedať niečo iné. No, to je zásada. Minule, keď som tancoval s jedným mojím kolegom v jednej revue, tak ten môj spolutancujúci mi zrazu povedal dobrý večer, prajem. A hneď som vedel, slušný človek. No. Lebo to vám musím povedať, show je mimoriadne vypočítavé a chladné umenie, ktoré k nám kolportujú zo západu. A my musíme do toho show práve vniesť trochu takého ľudského tepla. Viete, trochu takej solidarity. A my nevieme. K blížnemu. My nevieme robiť show. Ja aj minule mi Jožo hovoril, že sa s manželkou pokúšali robiť show a vôbec sa im nevydarila. Bola príliš mäkká. Vieme robiť show. Vieme. Čo sme si popoludní robili? Čo sme si nacvičovali? Milanko? Jaj, antré! Vážení diváci, a teraz nastupuje ďalšie prekvapenie večera. Naša najslávnejšia speváčka je už na javisku. Je tam Eva Sepešiová. Sepešiová. Kde ste, Sepešiová? Sepešiová. No, tak vidíte, oponu máme, schody máme, lustre máme a Sepešiová nikde. No. Tak zase zlyhala organizácia. Organizácia zlyhala, nič iné. Toto sa v jednej vyspelej televízii nemôže stať. No vo vyspelej televízii je to úplne naopak. To sa nemôže stať v takej vyspelej televízii, napríklad, čo ja viem, v takej Kanade. Tam vám všetci v tom televíznom štúdiu majú na rukách hodinky. Hodinky, tam majú aj kalendáre. Ale čo? No? Na rukách? Nie, to majú na stenách, to je taký zvyk. A každý deň tam má svoj dátum. Ale čo? Zaujímavé, oni to majú premyslené. Oni si to môžu dovoliť, oni majú lesy. No áno.
Ale viete, to je to potom na tom zaujímavé, v takom televíznom štúdiu vyspelom. Vedia aj speváci, koľkého majú byť za ktorou oponou. Napríklad taký ten slávny kanadský spevák, ten Frank Sinatra. Áno. No tak ten už má vedieť, že kedy bude kde, no tak a vedia to aj ostatní obyvateľia. Áno, no tak to vedia znamená, že všetci. taký jednoduchý kanadský obyvateľ môže zavolať Frankovi Sinatrovi buď vtedy a vtedy za to a za tú oponu. Áno. Tak toto všetci tí kameramani vedia, vtedy a vtedy bude Sinatra stáť tam a tam, takže môžu prísť s tými kamerami, začnú tam krútiť a prípadne kto chce dať Sinatrovi taký odkaz, tak tiež tam príde priamo na tvárčinu, hej? A všimnite si, myslíte si, že tí ľudia, čo sú tu v tomto štúdiu, myslíte si, že oni vedia, kde budem ja stáť 3. júna odpoludnia? Myslíte vy si, budete stáť na zastávke trolejbusu číslo 11. No dobre, tak to viete vy, že si privyrábam v mestskej doprave, ale ostatní to netušia ostatní vôbec. Ale organizácia. No, tak organizácia ja napríklad, čo sa dá robiť? Čo ja viem, či tu teraz mám byť, alebo či mám odísť zo scény, alebo ja neviem, koho je to záležitosť režiséra, alebo produkčného? Ja vám poviem jednu vec. Ja si myslím, že by divákom padlo veľmi dobre, keby ste na chvíľu zmizli z obrazovky. Viete? Myslíte to vážne? Totiž v show je veľmi dôležité aj umenie odísť. A to umenie ja veľmi dobre ovládam. No dávajte pozor. Umenie odísť. Všimnite si, ešte som tu. A stačí chvíľka. Keby ste niečo potrebovali, tak ma zavolajte, som doma. Tak vidíte, vážení diváci, aké je dôležité, keď niektorí účinkujúci odídu spred obrazovky v pravý čas. Odchod Juliusa Satinského považujem za najvýraznejší tohoročný úspech zábavnej redakcie Bratislavskej televízie. A teraz Eva Sepešiová.